pre všetkých mojich ľudí, B-Boys and B-Girls. Chceš ísť v stopách gumených chlapcov, takých hviezd ako Freddy Icy, Edo Krajčil, Janko Sirotka, Mako Hindi, Karol Zajac, moje ja. Tak poď medzi nás, nová generácia, gumení chlapci, Unión ťa víta. Neváhaj, toto je moja crew, Mauzo. OK, som B-Boy Mamso, vidíte sa so mnou každý utorok a štvrtok na základnej škole Černišovského. Vidíme sa na prvom tréningu 4.10. Peace. Peťo. Poď to brachu. Takže so mnou sa vidíte pondelok a stredu, prvý raz 3.10. o 15.45. Základná škola Prokofievova, takisto je v stredu 5.10. o 16.00. Takže nezabudni. Elastic Hip-Hop School uvádza gumení chlapci Unión. Poď medzi nás všetci a od 12 rokov, chlapci, dievčatá, ste vítaní. Poď stan sa hviezdou.